Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na online podujatí Veda v centre. Farby. Obklopujú nás vo všetkom, čo vidíme, poznáme ich rôzne otienia, kombinácie a od ranného detstva sa učíme ich názvy. Na farbách v našom okolí sa však podielia viacero fyzikálnych faktorov, vďaka ktorým nakoniec môžeme vidieť pekný modrý oceán, zelené stromy či taký úkaz, ako je napríklad dúha. S vnímaním farieb to však nie je také jednoznačné. Ako farby vznikajú a prečo nás môže klamať náš vlastný mozog a zrak, keď určujeme ich otiene? Akým spôsobom nadobudnú farby drahé kamene či minerály? O farbách a očných klamoch nielen drahých kameňov nám dnes porozpráva pán docent Peter Bačík, ktorý pôsobí na katedre mineralógie a petrológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a v Ústave vied o zemi Slovenskej akadémie vied. A ja mu už teraz prenechávam slovo. Dobrý podvečer. Ako môžete vidieť už aj na tomto prvom slajde, môžete na ne vidieť farby. Farby sú úplne prirodzená súčasť nášho života. A my, čo vidíme, pre nás sú farby úplne normálne. A vôbec si nevieme predstaviť, že by sme túto skúsenosť nemali. Ale iná vec je, že či naozaj rozumieme tomu, čo sú farby. A v tejto prednáške vám možno vysvetlím, že čo sú farby a možno vás ešte viac popletiem, ale dúfam, že to bude skôr ten prvý prípad. Takže keď si ideme rozprávať o farbách, tak najprv si musíme povedať, vďaka čomu tie farby vôbec vidíme a čo vlastne tie farby vytvára. A je to svetlo. Svetlo vďaka tomu, že žijeme v slnečnej sústave, v ktorom máme jednu veľkú lampu, ktorá sa nazýva slnko, je úplne normálna súčasť nášho života. Takže každý vie od malička, že čo je vlastne svetlo. Až na to, že to možno, že úplne až tak dobre nechápeme, pretože napríklad tento prvý slajd si povieme, že áno, ten je plný svetla. Vlastne celý príbeh farieba a svetla je vlastne príbehom najväčších osobností našej histórie. A bol to tento pán, ktoré určite poznáte, Isaac Newton, najväčší fyzik asi histórie, ktorý okrem iných vecí, okrem gravitácie, okrem zákonov mechaniky, prišiel aj na to, že čo vlastne sú farby. Pretože celé tisíc ročia sme úplne nerozumeli čo sú farby a nejakým, aký majú vzťah k svetlu. Ani vlastne, čo je svetlo, ako ho vnímame. Starí Gréci si mysleli, že svetlo je nejaký lúč, ktorý vysielame z očí a vracia sa nám a prináša nám naspäť tú informáciu o tom, čo vidíme. A v podstate až v nejakom 10. storočí jeden arabský filozof, múdrc, volal sa Al-Hazen, prišiel na to, že svetlo je vlastne fyzikálny jav, ktorý je vlastne spôsobovaný tými objektmi, ktoré svietia. A že naše oči iba zaznamenajú to, čo vidíme. Takže potom sme museli čakať ešte ďalšie roky, kým tento pán Isaac Newton prišiel na to, že vlastne farby sú vlastnosťou svetla. Farby vznikajú rozkladom svetla. Bez svetla by sme samozrejme farby nemali. A dokázal to tak, že pomocou skleného nejakého hranola, trojuholníkovým prierezom, rozložil svetelný lúč na takéto farebné spektrum. Takto nejak to vyzerá. Fanúšikom Pink Floyd to pripomenie album Dark Side of the Moon. To je presne ono. A takto nejak vyzerá spektrum, ktoré Newton dostal. Keď sa pozriete, tak vidíte, že máme tam naozaj že farby červená, túto máme zelená, túto je trošku žltá, túto je nejaká tyrkysová, ideme do modrej, až také nejaké tmavomodrej, až fialovej. No, takže čo je vlastne svetlo? Svetlo je teda nejaké elektromagnetické žiarenie, ktoré vyžarujú objekty s nejakými vlastnosťami, k tomu sa dostaneme ešte. To sme zistili za potom o ďalších pár stoviek rokov.
Takže svetlo vnímame ako že integrálnu súčasť nášho života. Svetlo je všade okolo nás, pokiaľ nie je tma. Takže tma je vlastne, keď chýba svetlo. Tma je absencia svetla, si myslíme. Lenže v skutočnosti je to celé trošičku zamotanejšie, pretože teraz tento slide vyzerá, že je úplne tmavý, ale ja do ňa môžem vložiť takýto objekt. Mesiac. Keď sa pozriete na oblohu, tak je čierna. Povedal by ste, že je tam tma, že tam nie je žiadne svetlo, ale ako náhle tam vložíte nejaký objekt, ako je mesiac, tak zrazu ho vidíte. Prečo ho vidíte? Lebo všade tuto je svetlo. Úplne všade okolo toho mesiaca je svetlo. A my to svetlo môžeme vidieť až vtedy, teda nevidíme svetlo, vidíme objekty, ktoré sú osvetlené, vtedy, keď sa od nejakého objektu odrazí to svetlo, alebo keď sa rozptýli. Takže, keď vidíte, aj tuto máme dokonca samotné slnko, najmocnejší zdroj svetla v slnečnej sústave. A vidíte, všade takto naokolo je tma, by sme povedali, ale v skutočnosti všade tam je svetlo zo slnka. Takže so svetlom je to nejak takto. A tuto je pekný experiment, ktorý ukazuje, ako sa vlastne to svetlo chová. Tuto všade máte rozptýlenú nejakú hmlu. Len v tejto komore, ktorá má dva otvory, oba sú uzavreté nejakým sklom, tam teda nie je žiadna hmla, toto je úplne čisté. A vidíte, že keď zasvietite nejakým svetlom, tak tam, kde je hmla, vidíte lúč, ale túto vnútri tej škatule, že nie je žiadne svetlo, by ste povedali, lenže túto ďalej vám vychádza to svetlo, takže to svetlo tam musí byť, len sa nemá na čom rozptýlovať. Takže svetlo je naozaj že takáto záhadná vec a bude to ešte záhadnejšie, pretože jedným z tých velikánov, ktorí sa zaoberali svetlom, tmou, farbou a našim vnímaním, bol Johann Wolfgang Goethe, slávny nemecký básnik. Okrem toho zberateľ minerálov, dokonca jeden minerál goethit je po ňom nazvaný, čo je mne veľmi blízke, keďže som minerálok. A samozrejme, toto máme ako Goethe básnik. Takto nejak si ho predstavujeme. Ale Goethe bol aj taký, že amatérsky vedec, ktorý sa, teraz by sme povedali amatérsky vedec, ale on bol skôr niečo ako prírodný filozof, ktorý sa zaoberal práve svetlom a jeho vnímaním. A on sa pozrel na problém farieb a svetla trošku inak, ako sa pozrel Newton. Newton predpokladal, teda na základe svojich experimentov, že jednoducho, keď rozložíme svetlo, dostaneme z neho nejaké farby. A dosiahol to pomocou nejakého rozkladu svetla na optickom hranole. Lenže Goethe, keď sa pozrel na to trošku inak, prišiel na to, že napríklad veľmi úzke predmety, tenké, tiež rozkladajú svetlo, ale vyzerá to, ako keby ho rozkladol nejak inak. Že keď, neviem, či to úplne je vidieť, ale túto zo spodu máme nejakú žltú farbu a túto máme nejakú tyrkysovú. A čo je toto za podivný rozptyl svetla? Goethe to označil ako spektrum, farebné spektrum tmy. Máme farebné spektrum svetla, to je to newtonovské. Červená, žltá, no túto nemáme zelenú, ale túto máme modrú. A potom máme takzvané spektrum tmy. A to nám vzniká takto. Keď máme takúto úzkú štrbinu, ako použil Newton, tak dostaneme takéto spektrum, ale keď máme takýto predmet, okolo ktorého sa nám môže rozkladať svetlo, tak dostaneme úplne iné spektrum. Lenže tie farby tak nejakým spôsobom sa doplňajú, že tuto máme modrú, tuto máme žltú, tuto máme červenú, tu máme takú tyrkysovú. No a Newton z toho vytvoril niečo takéto, že ak máme teda, Goethe, ak máme nejaký takýto farebný kruh, máme v ňom teda, akože ideme od nejakej
Dobre, ideme od červenej, žltú, zelenú, tyrkysovú, modrú. A túto sa nám červená prekrýva s modrou a dostaneme nejakú rúžovú alebo fialovú. Keď si zoberieme takýto trojuholník, že spojíme rúžovú, žltú, tyrkysovú, dostaneme presne to spektrum tmy, ako ho nazýval GT. A zase, keď si spravíme takýto opačný trojuholník, tak máme červenú, modrú, zelenú a tie farby, ktoré pozoroval Newton. Takže máme vlastne dva doplňujúce sa takéto trojuholníky farebné, ktoré vytvárajú teda to spektrum svetla a spektrum tmy. No. A práve GT-ho prínos bol v tom, že on si uvedomil, že tie farby, ktoré pozorujeme, nie sú úplne iba o svetle, ale že má tam vplyv aj to naše vnímanie. A potom boli ďalšie generácie fyzikov, optikov, ktorí tú jeho teóriu a spojenú s Newtonovou teóriou začali rozvíjať. Prvé také významné meno je Karl Ewald Konstantin Hering, ktorý prišiel so základom nejakej, nazval to oponentne procesuálnej teórie farieb, na základe ktorej máme teda nejaké farebné systémy, že máme červeno-zelený systém a žlto-modrý systém. A potom máme, keďže vnímame aj odtiene sivej, tak máme, a to je vlastne, keď máme čierna farba je vlastne ako absencia svetla, biela farba je úplné svetlo, tak máme tam nejaký achromatický systém, teda od bielej cez sivu až po čiernu. A toto je veľmi zaujímavé, pretože ďalej sa rozvíjala táto teória do trichromatickej teórie vnímania farieb. Tu sú tri najvýznamnejšie mená, ktoré sa k tomu pričinili. Thomas Young, to bol veľký britský fyzik, Hermann Ludwig Ferdinand von Helmholtz a James Clerk Maxwell, čo hovoril som o veľkých menách, tak James Clerk Maxwell je v top trojke najväčších fyzikov v histórii. Takže naozaj, že máme tu všetky veľké mená. No a trichromatická teória vnímania farieb je taká, ktorá hovorí, že máme iba tri základné farby, modrú, zelenú a červenú. A z nich pri rôznych pomeroch vieme vyskladať hociakú farbu, akú poznáme. A v tomto sa nemýlili, pretože v skutočnosti je to naozaj tak, že máme nejaké svetlocitlivé bunky, ktoré dokážu zaznamenávať práve tieto odtiene, ale k tomu sa tiež ešte dostaneme. No a teda Newtonové spektrum, to je skutočné spektrum svetla. Toto spektrum zahŕňa farby teda od fialovej cez modrú, tyrkysovú, zelenú, žltú, oranžovú, červenú. To je tých akože základných 7, ale v skutočnosti je tam veľmi veľa farieb. No a všetky teda ostatné farby môžeme dostať zložením. Takže keď napríklad zložíme zelenú a červenú, tak výsledná farba, tak to máme, talianská zástava, keď zložíme tieto dve farby dokopy, dostaneme žltú. Toto som naozaj robil s tým, že táto farba je čistá zelená, toto je čistá červená a dostali sme takúto krásnu žltú. Keď sa na toto pozriete, na to spektrum, tak je zaujímavé, že tá žltá je práve medzi červenou a zelenou v tom spektre. Zoberieme si zelenú farbu a modrú farbu. Keď ich zložíme, dostaneme nejakú takúto, to neviem, čo je za zástavu, ale keď ich dáme dokopy, dostaneme tyrkysovú a tyrkysová je medzi nimi. Keď si zložíme modrú a červenú, na základe tej úvahy, že výsledná farba je niekde medzi nimi, by sme mali dostať teda nejakú zelenú, lenže v skutočnosti dostaneme rúžovú, teda takúto magenta, ako to nazývajú Angličania. No a magenta je farba, ktorú si v skutočnosti vytvorí náš mozog, pretože že my vnímame červený vnem a modrý vnem spoločne, ale ten výsledný vnem by musel byť zelená, lenže zelenú nevnímame, tak si náš mozog jednoducho vymyslel takúto farbu. Tá farba v skutočnosti nie je v spektre, takže ako keby ani neexistovala. A takých farieb je v skutočnosti viac.
Ale ešte sa nám to viac komplikuje, pretože už v 20. storočí Edwin Haaland prišiel s tzv. Retinex teóriou, ktorú si môžeme ilustrovať na tomto obrázku. Retinex je zložené slovo, je to taká zloženina z retina, čo je sietnica v oku, a ex je zo slova cortex, čo je mozgová kôra. A táto teória hovorí, že tá výsledná farba, ktorú vnímame, nevzniká iba v oku, ako si mysleli celé generácie pred ním, ale v skutočnosti má veľký podiel na tom aj náš mozog, čo som ukazoval s tou magentou. A na tomto obrázku môžete vidieť, že máme rôznofarebný takýto nejaký balón nafukujúci sa. A v skutočnosti treba táto zelená je oveľa svetlejšia ako táto zelená, ale náš mozog je tak naučený existovať v tomto našom svete, že dokáže vnímať aj rozdiely napríklad vo osvetlení. Vidíme, že táto predná časť je osvetlená jasne, takže farby máme svetlé, túto vzadu toto je v tieni, farby sú tmavšie a náš mozog si doplní tú informáciu, že vlastne je to pokračovanie toho istého telesa. Tie farby by navzájom mali zodpovedať, takže táto modrá je rovnaká ako táto, len táto je osvetlená, táto je tmavá. Takže v skutočnosti naše oči nie sú nejaký detektor farebnosti, že by sme zanalyzovali spektrum a vyhodnotili, že je tam toľko modrej, toľko červenej, ale náš mozog dostane nejakú informáciu, ktorú interpretuje. No a to neznamená, že to interpretuje vždy správne. Vždy všetky farby vyhodnocuje v nejakom kontexte. A keď si pozriete napríklad tento pruh v tomto obdĺžniku, zdá sa teda je sivý, ale vyzerá, že tuto máme teda nejaký gradient od tmavšej do svetlejšej. A toto vyzerá, že máme nejaký opačný gradient zo svetlej do tmavej, ale keď sa pozrieme, dáme preč ten obdĺžnik, ten kontext a vidíme, že je to v skutočnosti jednofarebný sivý pruh. Podobne. Máme takúto prerastenú Rubikovú kocku a vidíme, že tuto máme nejakú hnedu a hnedý štvorček. Tuto máme štvorček, ktorý vyzerá oranžovo. Ale opäť, keď odstraníme kontext tej kocky, vidíte, že oba sú rovnakej hnedej farby. Opäť náš mozog si vytvára v podstate falošný vnem nejakej oranžovej farby. Ďalší príklad, šachovnica, na ktorej je valec. Keď sa pozriete, tak tuto máme tmavý štvorček, nie je čierny, je tmavosivý, ale akože je to, dajme tomu, že ten čierny. Tuto máme, že biely štvorček. Dáme preč kontext, dáme preč šachovnicu, sú rovnakej farby. Ten vnem nám vytvára to, že náš mozog si predstaví, že máme valec položený na klávesnici, ktorá je osvetlená z boku a teda v tieni máme tento B štvorček svetlý, ale v tieni, tuto máme tmavý na svetle, v skutočnosti sú rovnaké. Toto je tiež zaujímavý optický efekt. Keď sa pozeráte presne do stredu tohto kríža, tak sa vám zdá, ako keby nielenže zhášali tie modré krúžky, škvrnky, ale ako keby ste tam mali žltý krúžok, ktorý sa točí dookola. A je to preto, lebo žltá farba je doplnková farba k modrej, takže my keď vidíme keď sa pozeráme do stredu, tak v okamihu, keď zmizne ten modrý krúžok, tak náš mozog si tam doplní farbu, ktorá je vlastne ako tá inverzná doplnková farba k modrej, teda žltá. Toto tiež pekný optický jav, optický klam. Keď sa budete pozerať dlho na ten modrý krúžok v strede obrázka, a prepnem, tak na chvíľku sa vám bude zdať, že ten obrázok je farebný a postupne sa tie farby strátia.
Je to preto, že tento obrázok je opäť v inverzných farbách tých farieb, ktoré sú reálne. Takže ten efekt funguje, náš mozog si tam doplní inverzné farby, takže máme falošný vnem farieb. No, to boli nejaké ukážky toho, ako náš mozog nás vie klamať, čo sa týka farieb. A teda, čo je vlastne farba z toho fyzikálneho hľadiska? Farba je nejaká špecifická vlastnosť svetla pri určitej vlnovej dĺžke. Úplne nejakou evolučnou náhodou sa stalo, že najlepšie vnímame teda svetlo od 400 do 700 nanometrov. Nie je to úplne presne dané, každý človek vidí trošku iný rozsah. No a máme teda svetlo s rôznymi vlnovými dĺžkami. No a máme vo Viedni sídli inštitúcia, ktorá sa nazýva teda Medzinárodná komisia pre osvetlenie, alebo teda International Commission on Illumination, čo ako keď si zoberiete, že je to komisia pre iluminátov, tak konšpirátori majú pravdu, ilumináti existujú a majú sídlo vo Viedni. No a tá v podstate určuje nejaké zákonitosti pre farby. To ono to vyzerá, že dobre, že je to taká nejaká akademická hra, ale v skutočnosti je to veľmi dôležité, pretože my používame farby dennodenne, napríklad, no teraz úplne stále, lebo používame mobilné telefóny, notebooky, pozeráme televíziu a jednoducho musia platiť nejaké pravidla pre zobrazovanie, aby sme mali rovnaké farby na rôznych zariadeniach, alebo napríklad pritlač je veľmi dôležité, aby tie farby nejak zhruba zodpovedali tomu, čo vidíte v počítači, aby pritlači bolo zhruba rovnaké. Takže týmto sa zaoberá komisia pre osvetlenie. Bol teda vytvorený takýto, toto sa nazýva, že farebný priestor. Je to v podstate takýto graf, v ktorom máme túto po obvode celé farebné spektrum. Takto je to prepojené. A túto máme teda farby, ktoré nie sú spektrálne, ktoré akože fyzikálne neexistujú. To sú farby, ktoré vytvára náš mozog. A v rámci tohto grafu si môžeme teda prepojiť akékoľvek body. A tam, kde sa pretnú, tak teda v rámci tej priamky, hoci kde ju pretneme, tak tam dostaneme takú nejakú farbu, že napríklad keď dáme, že 80% žltej a 20% modrej, tak dostaneme nejakú takú, no, to je vlastne taká žlto-zelená. Ale zaujímavé je, že napríklad túto, keď máme tento bod, to je nejaká zelená farba, tak v skutočnosti tá farba môže byť zložená úplne z rôznych odtieňov, ale dostaneme rovnakú farbu. Takže nám platí, že rovnaká, teda keď pozeráme na niečo, má to nejakú farbu, ešte nemáme tú spektrálnu informáciu. Naopak, keď máme spektrálnu informáciu a vieme, o aké podiely tých jednotlivých vlnových dĺžok máme, vieme, dokážeme z nej vytvoriť nejakú farbu. No a v skutočnosti teda v rámci toho celého priestoru dokážeme vnímať a dokážeme zobrazovať iba obmedzenú časť, že napríklad toto je trojuholník, ktorý dokážeme vnímať, toto je napríklad trojuholník, ktorý zobrazujú nejaké počítačové monitory. Takže v skutočnosti ten monitor dokáže vytvoriť výrazne menej farieb, ako reálne existuje, ale stačí to samozrejme, nedokážeme rozlíšiť. Či tako, keď sa dostaneme niekde sem, tak v podstate tie dve farby úplne nevieme rozlíšiť. Takže tie monitory nám stačia. A ako teda vnímame farbu? Vnímame ju samozrejme pomocou očí. Oči sú také špecifický detektor elektromagnetického žiarenia v tom rozsahu, ktorý vnímame, teda tých 400 až 700 nanometrov. A v oku máme túto. Z vnútornej strany máme sietnicu, no a tá sietnica, na nej máme tie svetlocitlivé bunky, ktoré sú dvoch typov, máme tyčinky a čapíky, tak sa nazývajú.
tyčinky sú bunky, ktoré vnímajú to osvetlenie. Teda nerozlišujú farbu, rozlišujú iba intenzitu svetla. Čapiky sú bunky, ktoré rozlišujú špecifické vlnové dĺžky. Máme teda červené, zelené a modré, teda modrú farbu vnímajúce čapiky. Pričom je zaujímavé, že tá citlivosť tých čapíkov je rôzna. Najmenšiu citlivosť majú modré, najvyššiu majú zelené. Ono je to asi aj evolúciou, že žijeme na planéte, ktorá je osvetlená hviezdou, ktorá má najvyššiu intenzitu práve v tej zelenej oblasti okolo tých nejakých 550 nanometrov. No takže toto je vlastne čas spektra, ktorú dokážeme vnímať. No, ale nie všetci. Tuto na obrázku je John Dalton, anglický tiež vedec, prírodovedec, nedá sa povedať, že či fyzik, alebo myslím, že bol aj lekár a tak, takže zaoberal sa všetkým, bol to naozaj že taký všeumelec vedecký. A on trpel špecifickou poruchou zraku, že nedokázal vnímať niektoré farby. A tá porucha sa nazýva po ňom daltonizmus, teda farboslepost. A to je taká porucha, pri ktorej jeden typ nejakých tých farebne citlivých buniek nedokáže vnímať, nefunguje. Takže vlastne jednu časť toho spektra vy nevidíte. A tuto máte taký test, pri ktorom si môžete vyskúšať, a teda aj môžete vidieť, ako vidia vlastne ľudia, ktorí trpia rôznymi poruchami, teda rôznou formou farboslepoty. Tuto máme, že v zelenom poli červenú šestku a s rôznymi poruchami zraku vidia toto ľudia rôzne, že môžu mať, že napríklad túto nevidia žiadne čísla. Iný typ farboslepoty, že napríklad nevidia túto farbu, vidia iba tú červenú šestku, to keď dokážu vnímať iba červenú farbu a nie ostatné odtiene. No a ono je to ešte komplikovanejšie, pretože to, čo my vidíme, my ľudia nevidia ostatné živočíšne druhy, napríklad známe sú včely, ktoré majú posunuté videnie výrazne do ultrafialovej oblasti. Takže vidíte, že tu máme, toto sú tie maxima vnímania farieb v ľudskom oku a tuto máme u včely, vidíte, že tu máme ešte v ultrafialovej, má teda včela citlivé, svetlocitlivé bunky. No a to, čo napríklad človek vidí ako takúto peknú žltú púpavu, včela vidí ako nejaký terčík, ktorý je výrazne sfarbený v strede a to je vlastne pre ňu taká navádzacia plocha, že tam má tá včela námiery, že rastliny si toto vyvinuli evolučne tak, aby ich opeľovači, najmä teda včely, videli, že kam, kde majú pristať, aby mohli opeľovať. A my samozrejme neopelujeme, tak pre nás sú tie kvety rovnakej farby, rovnakej žltej. A veľmi zaujímavý príklad je, keď má iné vnímanie farby niekto, kto vie napríklad malovať. To je veľmi dobré, lebo on vie namalovať to, čo vidí. A jedným takým človekom bol Claude Monet, jeden z najslavnejších impresionistov, ktorý tiež mal poruchu zraku. Mal sivý zákal, čo bol možno aj dôvod, prečo vlastne maloval, ako maloval, lebo on možno naozaj maloval to, čo videl. Tuto je západ slnka v jeho záhrade, teda jeho dom tuto niekde. Ťažko vidieť, ale on naozaj možno tak videl. Možno, že celá generácia impresionistov boli maliari s poruchou zraku. No, a keď mu bola vyoperovaná šošovka, tak zrazu teda šošovka v našom oku zastavuje ultrafialové svetlo, pretože to je nebezpečné pre našu sietnicu. A tak samozrejme, že nejaké ultrafialové svetlo nám do očí dopadá, takže je to dôležité pre zdravie. No a keď nemáte šošovky v očiach, tak sa vám môže stať, že zrazu začnete vnímať ultrafialové svetlo
a zrazu ten istý výjav, ktorý videl predtým v takýchto červeno-oranžových farbách, zrazu videl ako v takýchto jasných fialových výrazných farbách. Takže takto sa vám môže zmeniť zrak, takto sa vám môže zmeniť svet, keď sa vám niečo stane s očami. A veľmi dôležitý pre vnímanie farieb je zdroj svetla. Voľa, kedy sme mali takýto najväčší, teda ten prírodný zdroj svetla, slnko. No a v súčasnosti už vieme vyrábať takéto rôzne zdroje svetla, žiarovky, žiarivky, ledky, diody, teda rôzne druhy svetla. Každý zdroj svetla má špecifický nejaký špecifickú krivku svetla, ktoré vydáva. Tuto máme napríklad táto červená je žiarovka. Toto je slnko, vidíte, že tam máte v podstate celé spektrum viditeľné. Potom biela ledka má nejaký takýto priebeh. Tuto máme, že červený laser. Takže to nám potom ovplyvňuje, ako vlastne, akú farbu my vnímame. A tiež to robí peknú neplechu pri vnímaní farby. A ešte tuto jeden obrázok, je tzv. Viennov zákon o žiarení dokonale čierneho telesa, ktorým je napríklad aj naše slnko. Že akože znie tak neuveriteľné, že ako môže byť slnko čierne teleso, ale čierne teleso je fyzikálne definované ako teleso, ktoré v podstate neodráža žiadne svetlo, že všetko svetlo, čo z neho všetko žiarenie, ktoré z neho vychádza, pochádza priamo z toho telesa. Takže tá vlnová dĺžka a energia toho svetla závisí od teploty toho telesa, takže že keď nám stúpa teplota, tak sa posúvame do vyšších energií a teda nižších vlnových dĺžok. A to je vlastne tá vec, že napríklad na základe farby, ktorú vyžaruje napríklad rozstavený kov alebo láva, vieme určiť teplotu práve na základe tohto. No a ten zdroj svetla sa môže pohrať s nami niekedy veľmi, veľmi zábavne. Toto je bol v ponuke, je to tu napísané, nebudem to menovať, jednej firmy bol takýto hrnček fialovej farby. No a keď sa na ňo pozriete na slnečnom svetle, tak akože pekný fialový hrnček, ale keď ste ho pozreli vo svetle žiarovky, klasické nie nejakej bielej LED žiarovky, tak zrazu nebol takýto fialový, ale bol hnedý. A hnedý bol preto, lebo ako som hovoril, fialová je zložená z nejakej červenej a z modrej. No a slnečné svetlo má dostatok teda aj tej modrej farby, takže preto je fialový. Žiarovka má veľmi málo modrej farby, takže ten modrý v ňom nedostaneme, lebo to svetlo jednoducho tá žiarovka nedodá. A zostane nám nejaký červeno-oranžovo žltý svetelný vnem, ktorý si náš mozog vyskladá ako hnedú farbu. A nie je to tak iba v prípade hrnčekov, ale aj v prípade drahých kameňov. To je to, čím sa zaoberám. A toto je vlastne niečo, čo sme robili aj my na katedre. Existuje minerál, ktorý sa nazýva chryzoberyl. A jeho varieta, taká drahokamová, vidíte, že naozaj že veľmi pekný drahokam, sa nazýva alexandrit. A ten má takú veľmi zázračnú vlastnosť, že dokáže meniť farbu. Toto je ten istý kameň, ale fotený pri inom zdroji svetla, keď sa na to pozriete. Toto je slnečné svetlo. Vidíte, že je taký zelený, zeleno-modrý, dajme tomu. Toto je svetlo, žlté LED svetlo. A vidíte, že je červený. A tuto máme biele LED svetlo. Vidíte, že tá je aj červený, aj zelený. A to sú v podstate také nejaké odrazy svetla, tie výrazne červené. Ale toto je zaujímavý fenomén, že vlastne jeden kameň môže meniť farbu. Je to kvôli tomu, že jeho nejaké absorpčné spektrum, teda rozsah farieb, ktoré dokáže absorbovať, je také špecifické, že absorbuje nejaké, no túto modrú farbu absorbuje výrazne, a potom absorbuje hlavne v tej zelenej až oranžovej, žltej oranžovej oblasti. Takže výsledná farba, keď máme spektrum, ktoré, teda svetlo slnečné, ktoré má
má dostatok tej zelenej farby, tak ten kameň bude vyzerať zelený. Ale keď máme túto žlté LED svetlo, alebo napríklad svetlo žiarovky, to má oveľa menej, keď sa pozriete, toto farebné spektrum sa posunulo. Tuto je hlavne v červenej oblasti. Tuto máme dosť málo tej zelenej, ale máme veľa červenej, takže ten kameň vyzerá červený. Ten istý kameň. A teda, aké poznáme farby, to sme si už povedali, že máme teda spektrálne farby. A tu máme, to je jeden minerál, kremeň, ktorý môže mať všetky tieto farby. Je viacero minerálov, ktoré môžu mať úplne široké spektrum farieb. Ale dokonca môže mať aj farby, ktoré nie sú v rámci spektra. Napríklad hnedu, to je odroda záhneda, alebo rúžovú, rúženín. To sme si povedali, že hneda je vlastne zložená farba z nejakej červenej, oranžovej, žltej, trošku aj zelenej. Rúžová je zas farba, čo je zložená z červenej a trošku modrej. A ako to vlastne vyzerá? Smerali sme spektrum toho hnedého kremeňa a zistili sme, že teda také tie vlnové dĺžky, ktoré najvýraznejšie prepúšťa, boli teda takéto. Zhruba to bolo tak odhadnuté, že nejakých 764 nanometrov, 691 nanometrov, to sú červené odtiene, potom nejaký žltý odtieň a trošku zeleného odtieňa. A keď si tieto farby zložíte dokopy, dostanete farbu tej záhnedy, teda tú hnedu. A podobné spektrum, teda červené svetlo, trošku nejakého zeleného a takéto ako už až fialové, tak to dáva rúžovú farbu rúženínu. No a ako vzniká farba? Teraz trošku fyziky, ale nebojte sa, nebudem vás s tým veľmi strašiť. Farba vzniká rôznymi spôsobmi. Taký najbežnejší sa nazýva absorpcia. Absorpcia funguje tak, že jednoducho hociaký predmet, napríklad minerál, toto je štruktúra minerálu, ktorý sa volá, myslím, že malachit, a ten má v sebe niečo, čo absorbuje špeciálne všetky farby okrem zelenej. To je tá vec, že prečo malachit je zelený, lebo on absorbuje všetky farby, iba zelenú prepúšťa alebo odráža. No a absorpcia sa deje, absorpciu vlastne prvý, kto dokázal nejak vysvetliť, bol tento pán, dánsky fyzik Niels Bohr, ktorý prišiel na to, že absorpcia sa deje vlastne v rámci tých atómov a deje sa pri špecifických vlnových dĺžkach. Vyjadruje nám to takáto rovnica. Tu máme, že Plancková konštanta, tak to nebudem samozrejme s tým nejak zaťažovať, len dôležité, čo treba vedieť, je to, že každý atóm, či už je izolovaný, ako v prípade tohto vodíka, alebo je naviazaný, v podstate absorbuje svetlo, teda elektromagnetické žiarenie presnejšie, a môže absorbovať aj viditeľné svetlo. No a Niels Bohr dokázal vypočítať presne vlnové dĺžky na základe toho svojho modelu a vodíkového atomu dokázal vypočítať, aké presne vlnové dĺžky to svetlo absorbuje. No a my sa zaoberáme tým, ako absorbuje, aká absorpcia prebieha v mineráloch. Takže jedna z tých príčin môže absorpcia na kationoch kovov. Napríklad veľmi dobrý absorber a zafarbovač minerálov je meď, ktorá dokáže vytvárať rôzne odtiene rúžových až fialových až purpurových turmalínov. Tuto máme potom aj napríklad mangán, je veľmi dobrý zafarbovač, alebo chromofor sa mu hovorí, železo, vanát, chrom. No a tuto máme príklad toho, ako veľmi podobnú farbu dokážeme dostať z rôznych týchto prvkov. Tuto sme si tiež vyskladali, že napríklad takúto, je to rúžová, taká nejaká slabá rúžová farba, alebo starorúžová možno, je špecificky, keď máme veľmi slabú transmisiu pri zhruba nejakej červenej
v červenom odtieni, alebo keď zložíme z nejakej modrej, svetlomodrej a červenej, dostaneme tiež rúžovú, alebo z takýchto ďalších farieb. Takže výsledná farba naozaj môže byť zložená z rôznych energií svetla, vlnových dĺžok svetla. A platí nám to aj naopak, tam sme mali príklad toho, že ako rôzne prvky môžu zafarbovať na jednu farbu, ale jeden prvok môže zafarbovať aj na rôznu farbu. Je to chróm napríklad, je ich viac samozrejme, ale chróm je veľmi, veľmi zaujímavý v tom, že zafarbuje dva z troch takých tých najvýznamnejších, najdrahších, najslávnejších drahých kameňov, takých, čo sú, samozrejme, že sú aj drahé kamene, ktoré majú vyššiu hodnotu, ale tieto sú také, že je ich naozaj veľa. To sú tých traja králi drahých kameňov, diamant, smaragd a rubín. Tu máme teda rubín, smaragd, diamantu sa budem venovať o chvíľu, ale rubín aj smaragd zafarbuje ten istý prvok, chrom. Len prečo ich zafarbuje, vyplýva to zo štruktúry. Tá štruktúra v korunde, rubín je varietou korundu, má také vlastnosti, ako keby bola viac nahustená, takže tá základná absorpcia sa posúva do nejakých vyšších vlnových dĺžok, takže prevažuje červená farba. A naopak smaragd, ktorý je varietou berilu, tak v ňom máme také trošičku slabšie väzby. To spektrum sa posúva zase naopak. Tento kopec v rubíne zodpovedá tomuto kopcu v smaragde. A keď sa pozriete, tak smaragd naozaj má takéto údolie významné, výrazné práve v zelenej farbe, preto je zelený. No, tých procesov, ktoré vedú k sfarbeniu, je samozrejme veľa. Jeden z nich je prírodná ionizujúca radiácia, takže naozaj, že ešte aj nejaká radioaktivita vám môže zafarbovať minerály. Príkladom je kremeň, takýto priehľadný bezfarebný kremeň sa nazýva kryštál, ale ak obsahuje hliník, trošku hliníka a je ožiarený, tak z neho môžeme dostať niečo takéto záhnedu, ktorá je akože výrazne hnedá. A deje sa to práve tým, že keď máme ten kremeň, deje sa to aj prirodzene, že máme kremeň v nejakých horninách, ktoré obsahujú radioaktívne prvky, tak tá radioaktivita spôsobí nejaký ionizačný efekt v rámci štruktúry toho minerálu a zrazu máme z bezfarbného minerálu hnedý. Ďalšie efekty, ktoré nám môžu vytvárať farbu, sú také tie klasické optické efekty ako rozptyl, ktorý spôsobuje brilanciu a oheň v diamantoch. Máme bezfarebný diamant, ale keď si ho otáčame vo svetle, tak zrazu začne hrať farbami, ako napríklad túto. Lom svetla napríklad tiež môže zafarbovať. Toto je biely opál, no zafarbovať, ako otázka je, či je biela farba, ale dajme tomu, že áno. Takýto opál, kebyže v ňom nedochádza k lomu svetla na takých malých štruktúrnych nejakých doménach, tak ten opál by bol bezfarebný. Takto je ale biely. Podobne aj oblaky sú biele preto, lebo tam dochádza k lomu svetla na kvapkách vody. A ďalšie takýto jav je napríklad interferencia. Tá interferencia môže napríklad za také, keď máte mláky, na ktorých máte nejaký olej, veľmi tenkú vrstvu oleja, tak zrazu sa vám začnú zjavovať vo svetle takéto farebné obrazce. A to je práve kvôli tomu, že vám interferujú rôzne vlnové dĺžky svetla. A aj v prípade minerálov, minerál zo skupiny živcov, labradorit, má také krásne interferenčné farby, používa sa aj ako obkladový kameň. Naozaj taký veľmi, veľmi žiarivé, takéto modré odtiene, ktoré naozaj že vo svetle naozaj hrajú. Ďalší taký jav, ktorý je pre nás na Slovensku veľmi významný, je difrakcia svetla. A prečo je pre nás taký významný?
Difrakcia je vlastne tiež istý typ nejakej interferencie a rozkladu svetla, ale na nejakých pravidelne usporiadaných prvkoch niečoho. V prípade minerálov to môžu byť napríklad takéto guličky, minerály, ktorý sa nazýva drahý opál. Drahý opál je teda, máme významné, svetovo významné ložisko na východnom Slovensku, Dubník pri Prešove. No a ten má takú vlastnosť, že má veľmi pravidelne usporiadané takéto guličky SiO2. No a keď na ne dopadá svetlo, tak to svetlo sa takto rozkladá, dá sa povedať, že difraktuje, a dostaneme teda nejaké takéto, tiež sú to že falošné farby, ktoré vznikajú nejakým fyzikálnym javom, nie je to práva farba toho minerálu. Špecifický prípad sú farby kovov. Väčšina kovov, keď si pozriete, hoci kde sú, majú teda nejaké sivé odtiene. Je to preto, teda rôzne odtiene sivé, a hlavne sú nepriehľadné. Potrebujete fakt, že možno, že vrstva niekoľko atómov by bola priehľadná pre svetlo, ale naozaj, že bežne sa stretnete. Hoci ak natenko vylisujete kov, budete ho mať nepriehľadný. No a deje sa to preto, lebo kovy majú takú špecifickú vlastnosť, že ich atómy sú tak naviazané, že vytvárajú, elektróny v ich obaloch vytvárajú niečo, čo sa nazýva teda elektronový plyn. A tam dochádza k tomu, že ten, ako som hovoril, že každý atóm môže absorbovať špecifické vlnové dĺžky. Pri kovoch je tých špecifických vlnových dĺžok, čo dokážu absorbovať, proste tak veľa, že sa úplne prekryjú a vytvoria niečo také, čo sa nazýva teda nejaký pás absorpčný. No a v podstate neprepúšťajú žiadne svetlo. Všetko svetlo, čo na nich dopadne, sa buď nejak akože že zmení na napríklad na nejaké vibrácie, teda kov sa začne zohrievať, alebo sa nám to svetlo odrazí, a čím viac svetla sa odrazí, tak tým ako belší je ten kov, a taký ten kov, ktorý z tých ako čistých kovov má najvyššiu odraznosť, teda najviac svetla odráža, je striebro, takže striebro je v podstate také slabosivo biele. Ale všetky ostatné kovy by mali mať teda takúto rôzne odtiene sivej až do bielej. Ale máme napríklad aj zlato, ktoré je žlté. A prečo je zlato žlté a striebro biele? Je to kvôli tomuto pánovi. Spomínal som, že významné mená. Albert Einstein, objaviteľ teórie relativity. A s ním to súvisí tak, že zlato má také veľké atómy, že elektróny v nich, teda v tých okrajových častiach atómov, sa pohybujú už tak rýchlo, lebo majú veľký, no na elektróny samozrejme, takú veľkú akože obežnú dráhu, že ich rýchlosť dosahuje už nejaké významné zlomky rýchlosti svetla. No a to ovplyvňuje to, ako vlastne to zlato odráža svetlo v tomto prípade. Nie pohlcuje, ale odráža. No a tu máme ďalšiu významnú postavu, to je nemecký fyzik Schrödinger, Erwin Schrödinger, ktorý vypočítal, teda pomocou jeho rovnice sa dajú vypočítať v podstate väčšina takých jednoduchých kvantovo-mechanických operácií v rámci elektrónov a protónov, a teda hlavne elektrónov. Pomocou Schrödingerovej rovnice viete vypočítať v podstate vlny elektrónov. A Schrödingerová rovnica skvele funguje, v podstate všetky tie veci, čo som hovoril, vieme vypočítať pomocou Schrödingerovej rovnice, teda tie absorpcie a tak. Nie, ja som minerológ, ale fyzici to dokážu. No lenže na zlato je Schrödinger krátky, a preto musel dojsť k spojeniu Einsteina a Schrödingera a spojil to
tento pán Paul Dirac, ktorý spojil teóriu relativity s kvantovou mechanikou na nejakej úrovni, samozrejme, že nie úplne, ale na nejakej úrovni. A pomocou vlastne jeho pohľadu vieme zistiť, že prečo vlastne to zlato sa chová tak zvláštne, že sa jeho to spektrum svetla, ktoré odráža, sa posúva do tých nižších vlnových dĺžok. No a spomínal som teda diamanty. A diamanty môžu mať špecifický prípad sfarbenia. Toto je napríklad diamant Hope, jeden z najkrajších, najväčších diamantov. Myslím, že najväčší modrý diamant. A v tomto prípade diamant sfarbuje nejaká nečistota, nejaký iný prvok. V prípade modrých diamantov je to bor, v prípade nejakých napríklad žltých diamantov to môže byť dusík. V podstate diamant, keď má v štruktúre niečo takéto, bor napríklad, tak sa stáva, môže stať dokonca polovodičom, aj keď je to také, že diamanty ako polovodiče by sa trošku predražili, preto je oveľa lepší krémik alebo germanium. No a ten bor dokáže vytvoriť, lebo ten diamant má nejaké elektróny, ktoré majú nejaké energie v rámci atomového obalu a nedokážu sa len tak uvoľniť z neho, ale keď príjmu energiu zo svetla, tak práve ten bor dokáže vytvoriť nejakú takú dočasnú vlastne nejakú energetickú hladinu, kde ten elektrón môže vyskočiť a vlastne môže dojsť k absorpcii. Vždy, keď vám elektrón vyskočí na vyššiu energiu, tak absorbuje svetlo. No a tento bor to robí tak, že ten diamant má nakoniec modrú farbu. No a taký prípad, ktorý nie je úplne až taký fyzikálny, ale je to vyslovene, že mineralogický prípad. To sú minerály farebné, ktoré zafarbujú inklúzie iných minerálov. Napríklad toto je už spomínaný dávnejšie rúženin, rúžový kremeň, ktorí sfarbujú takéto, tu vidíte, že to je obrázok z elektronového mikroskopu dofarbený, takéto rúžové, vyzerá to ako vlasy a to je minerál, ktorý teda je zo skupiny dumortieritu, to vám samozrejme nemusí nič hovoriť, ale je to proste minerál, ktorý absorbuje práve svetlo tak, že vyzerá rúžový a tento kremeň je ním preplnený, takže preto vyzerá rúžovo. A podobne aj viacero minerálov, napríklad rubín, môže mať takéto hviezdy. To sa nazýva, že asterizmus, hviezda. A tam sú tiež inklúzie rôznych minerálov, ktoré sú kryštalograficky orientované, preto taká krásna šestcípá hviezda, alebo rubín má takú šestnásobnú symetriu. A býva to napríklad rútil, takže aj inklúzie minerálov môžu sfarbovať. Takže dúfam, že som vás úplne nedoplietol a dúfam, že ste niečo aj pochopili. A na záver, toto je môj najobľúbenejší minerál, bol aj na úvod, aj na záver. Turmalín je to minerál, ktorý naozaj že dokáže najväčšie kúzla v rámci minerálov. Takže ďakujem vám za pozornosť. Tak ďakujeme veľmi pekne za prednášku. Pán Bačík, prejdeme k diskusii. Vieme optické klamy využiť nejak užitočne, napríklad v nejakom odvetví? Nie iba ako paradox, zábavu, ale ako funkčnú možnosť v rámci nejakého odvetvia. Určite áno. Jedno, čo mi hneď napadlo, je využitie v doprave. Aj keď to nesúvisí úplne s farbou, je to skôr s tým, ako vieme vizualizovať objekty. Že sa používajú kvôli tomu, aby vodiči jazdili opatrne, sa využíva taký optický klam, že prechod prechodcov je nakreslený na cestu tak, že keď prichádzate z diaľky, tak vyzerá, ako keby to nebol, že prechod prechodcov priamo na ceste, ale ako keby to boli nejaké panely, ktoré sú na ceste. Takže šofér sa v podstate v tej chvíli môže teda akože zbystri pozornosť a uvedomí si, že si musí dávať pozor. Takže to je jeden z prípadov, čo mi napadol. Mnoho očných klamov a ilúzií si vieme dohľadať. Sú to klamy vo svojej podstate objavené všetky, alebo stále nejaké nové vznikajú.
a stále môžeme náš mozog oklamať nejakými novými. Myslím, že stále môžu vznikať ďalšie, hlavne v tejto dobe, keď v počítačoch vieme urobiť v podstate, čo len chceme, tak naozaj, že... A hlavne sa to teraz už študuje naozaj tak rigoróznejšie, takže podrobnejšie. Takže naozaj, že prichádzame na ďalšie takéto nejaké spôsoby, akým nás náš mozog môže klamať. Takže samozrejme, to je v podstate, neviem, či je to nekonečná studnica očných klamov, ale možno aj je. Väčšina zvierat má iné oči a čo sa týka zvierat aj vnímania farieb, máme nejaké, ktoré vnímajú farby naozaj špecificky v porovnaní s nami? Určite. V podstate dá sa povedať, že možno aj všetky zvieratá. Takým príkladom môžu byť napríklad dravé vtáky, ktoré hovoril som v prednáške o včelách, ktoré vidia ultrafialové svetlo. Dravé vtáky práve, že majú výrazne posunutý zrak do nejakých tých nižších energií, teda viac do tej červenej. Kvôli tomu, že oni potrebujú mať veľmi ostrý zrak. A problém je ten, že čím je väčšia, teda menšia vlnová dĺžka svetla, tým viac sa rozptyluje, preto napríklad obloha ju vidíme ako modrú, aj keď v podstate by mala byť bezfarebná, ale tým, že modré svetlo sa oveľa viac rozptyluje, tak ju vidíme modrú. Až pri západe slnka, keď prichádza oveľa viac svetla priamo zo slnka, dostávame do očí teda viac takých tých červených odtieňov, preto je západ slnka červený, oranžový, taký výraznejšie v týchto odtieňoch. No a dravé vtáky práve, že oni potrebujú, aby sa to svetlo čo najmenej rozptylovalo, aby videli čo najostrejšie. A preto vidia, preto vnímajú svet oveľa, by som povedal, že červenší, pretože práve tie vlnové dĺžky sa veľa menej rozptylujú, takže naozaj, že ten objekt vidia naozaj z niekoľkých kilometrov vidia nejakého svišťa alebo zajaca. Keď teda hovoríme, že nás nejaká farba na pohľad klame a vnímame ju inak ako reálne, akým spôsobom to vieme rozpoznať? Keďže zrakový vnem je pre nás jediný na rozpoznanie farby, ide o nejaký prístroj alebo metódu? Ono je v podstate, všetky tieto očné klamy sú o tom, že pokiaľ o nich nevieme, tak ich nedokážeme rozlišiť. To, ako som ukazoval v prednáške, s tým rovnako sivým pásikom. V podstate, keď som dal preč ten kontext, to, čo vytváralo ten optický klam, tak vtedy sme to videli. Uh-huh. Ale pokiaľ je to naozaj stále v tom kontexte, tak ten náš mozog nás bude stále klamať. Uh-huh. Dobre, sú špecifické typy, tak to poviem, že typy mozgov, teda ľudia, ktorí majú rôzne špecifika, vďaka ktorým napríklad niektoré optické klamy vôbec nevnímajú, tak ako ich my vnímame. Uh-huh. Ale proste, ak nejaký optický klam vnímame, tak v podstate musíme ho zbaviť toho, čo ten optický klam vytvára, vtedy ho dokážeme. To je ako s kúzelníkmi, že tí nás dokážu oklamať vtedy, keď nevieme, ako robia ten trik. Keď už vieme, ako robia ten trik, tak nás už nikdy neoklamú. Ale v tomto prípade je to ale tak, že aj keď vieme, ako ten trik vzniká, tak pokiaľ sa ten trik robí, tak vždy nás oklame. Máme tu aj nejaké divácké otázky. Ukázali ste, že pri rozklade svetla sa tvorí farebné spektrum. Je to vlastnosť iba denného svetla alebo aj umelého svetla? Je to vlastnosť každého svetla, ktoré je zložené. Teda aj svetlo žiarovky vieme rozložiť, aj svetlo, ako som ukazoval, tie zdroje svetla a LED diódy vieme rozložiť. Nevieme rozložiť svetlo, ktoré už je rozložené. To aj Newton robil pokusy s tým. Tým vlastne dokázal, že farby sú vlastne vlastnosť svetla. Že keď už rozložil svetlo na farby, oddelil napríklad červenú, tak tu už nedokázal nejakým spôsobom zložiť, že z nej vytvoriť naspäť bielu. Mm-hmm. Takže napríklad, keď máme svetlo lasera, tak to nedokážeme. To je vždy červené. Ešte ten istý divák sa pýta, je to potom dôvod, prečo na dennom svetle vidíme niektoré farby inak ako na umelom? To je presne ten dôvod, že naozaj, že tá spektrálna charakteristika toho svetla denného, on
ono je to písané, že dané evolúciou, že my vnímame tú časť toho svetelného spektra, ktorú to slnko najviac vyžaruje, teda od tej červenej, teda od tých zhruba 700 nanometrov do 400 nanometrov. Stred, tá najvyššia hodnota je tých 550 nanometrov. Ale ako náhle máme svetlo, ktoré má trošku iné spektrum, tak už aj tie farby potom môžeme vnímať inak. A to si treba napríklad dávať pozor pri, čo som ukazoval, drahý opál. Ten treba vždy, keď chcete kúpiť nejaký pekný šperk alebo samostatný kameň, drahý opál, vždy si ho musíte pozrieť pri dennom svetle, lebo pri nejakom umelom svetle, ktoré nemá teda celé to spektrum od teda tých vlnových dĺžok farieb, tak bude vyzerať inak. Uh-huh. Vždy je najlepšie to slnečné svetlo. To naše umelé svetlo ho dokáže napodobniť, ale v podstate nevieme ho napodobniť dokonale. Jedine niečím, čo by hovorilo s teplotou nejakých tých 5500-6000 stupňov. Áno. V istej časti prednášky bola spomínaná farboslepos. V ktorej časti oka človeka je pri tomto chyba? Ono je v podstate je to zviazané na sietnicu, teda na tú zadnú stenu oka. A je to, v podstate tam máme v celej sietnici máme tie svetlocitlivé bunky vlastne ako pixely v nejakom obraze monitora. Takže vlastne ono je to ako keby nám v rámci celého toho oka nefungoval jeden druh tých buniek. Teda najčastejšie myslím, že na modru, aj keď to by som klamal, to si nikdy neviem poriadne zapamätať, ale naozaj, že sú ľudia, ktorí najčastejšie myslím, že nevedia rozlišiť červenú od zelenej, ak si dobre pamätám, ale to by som naozaj, že klamal. Dočítala som sa, že vo svojom výskume sa venujete využitiu optickej absorpčnej spektroskopie vo výskume minerálov. Čo si pod tým môžeme predstaviť? Ako takýto výskum prebieha? Využívame rôzne typy spektroskopie, ale práve táto absorpčná spektroskopia je významná v tom, že pomocou nej sa dajú skúmať práve tie prvky, ktoré som spomínal, teda vanát, chrom, železo. A my dokážeme podľa tej absorpčnej spektroskopie rozlišiť, že ktorý prvok tam je. Môžeme rozlišiť dokonca, aké má mocenstvo. Môžeme rozlišiť, v akej časti tej minerálnej štruktúry sa vyskytuje. Pretože, čo je veľmi významné, dokážeme to rozlišiť aj pri veľmi malých obsahoch toho prvku. Pretože najbežnejšie, keď chceme zistiť, že čo sa kde v štruktúre nachádza, používame rentgenovú difrakciu. Pomocou toho sa riešia štruktúry všetkých minerálov, aj používa sa aj v chémii, v biológii, aj štruktúru DNA poznáme vďaka tejto metóde. Ale tá nedokáže rozlišovať pri veľmi malých obsahoch tie jednotlivé prvky. A práve táto optická absorpčná spektroskopia dokáže rozlišiť, že napríklad tam môžeme mať trojmocný mangán v nejakej pozícii štruktúrnej v rámci toho minerálu. A dokonca vieme rozlišovať aj ako sa tam správa, že napríklad, lebo atómy, to si každý predstaví, že sú nejaké guličky, ale v skutočnosti to vôbec nie sú guličky a v skutočnosti sú to skôr nejaké obláčiky, ale môžu byť rôznym spôsobom ako naťahované, deformované a to sa práve prejaví v tom optickom spektre. Máme na Slovensku ložisko nejakého drahého kameňa? Ložisko drahého kameňa, vlastne jediné, čo sa dá nazvať ložisko, už som spomínal v prednáške Dubník, drahý opál. Aj keď toto ložisko je v podstate vyťažené, dajú sa tam nájsť ešte drahé opály, ale už to nemá tie parametre ložiska, že tá výnosnosť by určite nebola dostatočná na to, aby tá ťažba bola rentabilná. A potom máme nejaké výskyty drahých kameňov, napríklad obec na juhu Slovenska, Hajnáčka, tam sa našiel zafír. Naozaj pekný modrý zafír, ktorý sa dá dokonca brúsiť. Ale zase to sa nedá nazvať ložisko. Že keď sa našlo, tam sa našli maximálne nejaké desiatky, možno stovky vzoriek, ale to tiež
a ešte k tomu nie sú nejak koncentrované, sú rozptýlené, takže to sa naozaj neoplatí ťažiť, to je zberateľská zaujímavosť. A keď si zoberieme, že dry kameň by mohol byť napríklad aj ametist alebo záhneda, tak toto máme. Dalo by sa to nazvať aj ložiska, len zase opäť je to o tej rentabilite, že napríklad v Banskej Štiavnici máme často veľmi pekné vzorky ametistov, len neoplatí sa to ťažiť. Alebo niekde na strednom Slovensku, niekde za Banskou Bystricou, v Slovenskom Rudohorí, tam máme fakt, že niekedy až desiatky centimetrov veľké záhnedy. Ale tiež to sú také veľmi malé výskyty, roztratené a to sa neoplatí ťažiť. Ale zase ako máme aj drahé kamene. Venujete sa teda výskumu minerálov, stále nové sa objavujú. Aké nové pribudli za posledné, dajme tomu, za posledných 5 rokov na Slovensku? Môžeme očakávať, že minerálov bude pribúdať stále viac a viac? Ono je to také, v podstate, čím sú lepšie prístroje, tak tým sa lepšie opisujú tie minerály. Tak boli voľakedy také akože aj odhady, že koľko vlastne minerálnych druhov môže byť. Ja si nedovolím predpovedať, že koľko ich môže byť. A to je jedna vec, že tie analytické metódy sa zlepšujú. Druhá vec je, že vlastne minerály sa klasifikujú nejakým spôsobom. A ono platí, že v mineralógii, že keď sa vytvorí klasifikácie nejakej skupiny minerálov, tak potom sa zrazu začnú nachádzať ďalšie minerály, lebo sa vyšpecifikujú, že čo vlastne môže byť nový minerál. A na Slovensku teda sa našli aj v poslednej dobe viaceré nové minerály. Jeden sa volá javorieit, ktorý našiel môj kolega z katedry mineralógie, petrológie a teraz už aj ložiskovej geológie. Už dá sa povedať profesor Kodera, lebo už mal inauguračnú prednášku. Potom vlastne to, myslím, že tento rok bol schválený, lebo tam je to, že ten minerál sa nájde a musí sa opísať a potom sa schváluje, takže on sa našiel skôr, ale schválil sa tento rok, to zase schválil kolega z druhej inštitúcie, kde pracujem, z Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied, doktor Števko, tak nazval ho tiež tak, že nie podľa slovenského pohoria, ale podľa slovenskej obce Dobšinájt. Takže tie nové minerály sa stále dajú nájsť, aj keď slovenská minerálogia je špecifická v tom, že oveľa viac nových minerálov nám ušlo, ako sme opísali, lebo nejak v tomto nemáme úplne šťastie. Ale teraz dokonca s kolegami opäť na katedre, na Prírodovedeckej fakulte, máme niečo, čo by mohol byť naozaj že veľmi, veľmi významný nový minerál, ale nechceme o ňom veľmi rozprávať, aby nám ho znova neukradli, ale to môže byť naozaj, že veľmi, že naozaj, že objav taký, že sa môže dostať do tých najrenomovanejších vedeckých časopisov. Takže možno, že o rok môžem porozprávať, možno aj o ňom. Takže máme sa na čo tešiť naozaj. Spomínali ste názvy, podľa čoho sa vyberajú názvy alebo tvoria? Názvy minerálov sú vyslovene na tých ľuďoch, čo ich opíšu. Takže môžu byť podľa miesta objavu, môžu byť podľa nejakej významnej osobnosti, môžu byť podľa nejakej významnej vlastnosti. Veľa minerálov je nazvaných podľa nejakej vlastnosti, najmä v gréčtine. No a samozrejme, veľmi zaujímavé je opisovanie minerálov, teda nazývanie minerálov podľa osobnosti, pretože keď je nejaká významná osobnosť, tak niekedy aj niekoľko minerálov podľa neho opíšu. Takže naozaj svetovo významný slovenský minerálov, slovenský rodák, Emil Makovický, držiteľ dokonca medaily IMA, čo je najvyššie ocenenie v mineralógii, tak podľa neho je nazvaný minerál Makovický, a keďže on je Emil, tak je dokonca aj Emilid. A dokonca jeden minerál je aj podľa jeho ženy nazvaný. Takže tam, keď to on špecificky pracoval na síce pomerne širokej skupine minerálov, ktoré sa nazývajú sulfosoly, ale
sú to, na Slovensku bola obrovská, teda svetovo významná škola práve v tej minerálogii, kryštalografii, sulfosoli. Bohužiaľ, už to nejak išlo dostratené, ale naozaj, že Emil Makovický, ktorý emigroval v roku 1968, teda bol musel, tak nakoniec zostal v Kodani a on naozaj, že patrí medzi najvýznamnejších svetových, možno, že najvýznamnejší svetový odborník práve v tých sulfosoliach. Na záver ešte jedna taká osobná otázka. Máte vy nejaký minerál, ktorý je vám srdcu blízky? Určite áno a použil som ho na prvom slajde v prezentácii a na poslednom. Mm-hmm. Je to nie, že jeden minerál, je to celá skupina minerálov. Mm-hmm. Sú to turmalíny. A tam je vyše 20, možno aj viac, kto to má sledovať, nových minerálov. A sú to v podstate, pre mňa sú to úplne najkrajšie minerály zo všetkých, pretože sú mineralogicky veľmi zaujímavé, pretože môžu mať rôzne zloženia. Aj esteticky, ako som ukázal na tom poslednom slajde, majú obrovskú variabilitu farieb. Takže v tomto sú pre mňa úplne že najkrajšie minerály zo všetkých. A navyše, akože naozaj, že máme aj veľkú tradíciu v tomto. Hlavne môj, teda už bývalý školiteľ, lebo už sú to nejaké tie roky, čo som u neho bol, profesor Uher. On bol dokonca, je spoluautorom nomenklatúry minerálov, turmalínovej superskupiny, tak sa to nazýva. A on je teda jeden zo spoluautorov, takže naozaj, že to je obrovské uznanie. A teraz dokonca už aj ja som v takej skupine, ktorá sa tým zaoberá v rámci nomenklatúrnej komisie svetovej, teda tej Medzinárodnej mineralogickej asociácie. Pripravujeme taký update tejto skupiny minerálov, takže aj mne sa teda, no, pracujeme na tom už pár rokov, ale dúfam, že sa to podarí. Dokonca, to musím povedať, že turmalín je jeden z mála minerálov, ktorý má špeciálnu konferenciu, takú medzinárodnú, celosvetovú. Tento rok sa má uskutočniť na ostrove Elba, ktorý je známy okrem Napoleona, teda, že tam bol uväznený, práve krásnymi turmalínmi a jeden z nich, teda taký ten asi možno najkrajší, najfarebnejší, sa nazýva práve Elbite. Takže je to také významné prepojenie, takže na to sa teším. Takže preto je to môj najobľúbenejší. Ďakujeme veľmi pekne aj za prednášku, aj za rozhovor. Vo vašom ďalšom výskume vám prajeme veľa úspechov. Ďakujem. A vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť a za otázky, ktoré ste posielali. O farbách a očných klamoch nám dnes rozprával docent Peter Bačík z katedry mineralógie, petrológie a ložiskovej geológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a z Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne.